Oslavovali sme minulý týždeň 30 rokov po Nežnej revolúcii. Tak sa patrí, aby sme si aj my, ak môžeme v krátkosti, pospomínali na tento čas. Ja neviem, nejakou spomienkou peknou. Spomienka, zafilozofovať spomienka. Si môžeme. Proste... Možno si niekto pamätá ešte. Ako 30 rokov. My sme vtedy u nás v divadle robili také mítingy v malom, lebo vo veľkom bol na námestí a potom zopár, nie všetci z toho námestia prešli k nám do divadla a tam boli také diskusie, besedy a stále sa tam objavovali tie základné slova ako demokracia, sloboda a zistilo sa, že za komunizmu neexistoval pluralizmus, preto, lebo to nevedeli vysloviť. To je strašne ťažké na vyslovenie pluralizmus. Skúste to povedať niekoľkokrát za sebou. Je koniec pluralizmu. No, tak toto je moja spomienka. Pluralizmus, je to ťažké. Je to ťažké. Ale raz vysloviť, nie. Pluralizmus je veľmi ťažké.